Dnes si ukážeme, ako vyzeral exibičný zápas proti talianskej futbalovej legende Francescovi Tottimu. Ale taktiež, ako som nepremenil túto šancu. Áno, to sa naozaj stalo. Avšak poďme postupne. Priatelia, čaute, dobré ráno. Dnes je to ten deň, kedy si proste idem po ten chlieb. Dnes ma čaká exibičný zápas proti týmu Francesca Tottiho v rámci podujatia Majstrovstva Európy v malom futbale. Ja som Tým Bergy, teším sa, veľmi sa teším. Ešte musím spraviť skúšku, ktorú mám o 10:00. Dnes jednoznačne si ideme po ten chlieb. Teším sa popravde veľmi na tento exibičný zápas. Zatiaľ nepocítim nervozitu alebo niečo. Hrávam totižto futbal, ale iba za dedinu, kde chodí priemerne 100 divákov. A pred tisícami ľuďmi som teda ešte nikdy nehral. V mojom týme sú mená ako napríklad Luca Brasi, Tým Bergy, no tak je tam Bergy. Reprezentanti Ukrajiny v malom futbale, aj čo sa týka nejakého aj histórie slovenského futbalu. Tam mám byť ako influencer. Tuto mi to prvýkrát nevadí, keď ma tak niekto nazýva, pretože to bude brutálny zážitok. Teším sa. Čaute, momentálne idem do Trnavy, idem uzavrieť poslednú skúšku, si to vybaviť. Poďme si po ten chlieb. Idem natankovať za 10 €, klasicky, iba tak, aby som sa dostal na miesto tam, kde potrebujem. A potom odtiaľ pôjdeme už smer Bratislava. Momentálne je 9:19. O 5:00 mám byť v Bratislave, o 5:00 mám byť na štadióne. Zatiaľ nervozita level 0. Zatiaľ nepociťujem žiadnu nervozitku. Absolútne. Totálny pokoj. Boli sme si po ten chlieb v škole. 16:30, už smer Bratislava. Je tam nachystaná šatňa, konkrétne 14:15, kto by sa pýtal. Nervozita zatiaľ stále nepribúda. Som úplne pokojný. Ja som sa asi narodil pre toto, aby som hral tento futbal. Takže zatiaľ nervozitka není. Podáme si ruky Luca Brasi, že podávam ruky, to není Luca Brasi. Samej tam není dnes, on to nakoniec zrušil. Ešte tam mal byť, ešte Kulis Desmo to tam mal byť dnes, nakoniec to zrušil. A ešte Igor Týmko. Jednu úlohu, ktorú by som chcel, aspoň s jedným členom posádky týchto tímov, praviť 6-7. Čo mi tam dali za fotku? Čo to je? Čiže posledný krát, keď to vlastne asi není plné. Som v útrobách štadióna a idem si hľadať šatňu. Akorát teraz všetci čakajú na to, kým príde Francesco Totti, že by mal zrejme ísť, takže to nemajú, že rád ľudí. Majú sa tu niečo deje. Hej. Je to ešte dobré, Denis? On sa rozpíva. Prosím ťa, rozpíva sa, nechaj to tak. Nie, to chcem vidieť proste. Totálny zápas a vy už určite všetci viete. Ja som dúfal, že my sme, že 1-5. Veľmi zápiska. Ale hlavne ne. Teraz čo idem robiť? Tak to sa natáčať? No, natáčme sa, ak sa natáčať. Poď sem, vidíš, že máš stres. Poď sem do piči. Ja nemám stres. Denis, si vystrešený, koľko pokoj sa, hej. No, vidíš to? Je tam ešte čas na rozcvičku, keď chcete ísť, tak asi 10-15 minút. Jak vyzerám? Som prezlečený, už za 40 minút začíname. A zatiaľ sa stále necítim nervózny, takže asi ani nebudem nervózny. Poribe vyprávaš, voľača. Kámo, už by sa mali spravedliť, keď vidíte si predločne, pomeri sa. Je to legenda futbalu malého. Hello, my coffee. Ďakujem. Jebnúci Parížak pred zápasom. Bergy a Luka. Bergy ako náš kapitán. Keď som si vygrcať dosť. Luka silná zostala. Prvá peťka silná. Prvá peťka silná, prvá obrana, ne? No. Na to. Ne, toto ozaj ti robí. A na to, že nehráš, tak dobre. Možno by to bolo trápne, na kameru, že?
Juraj Kucka gól z priamého kopu a Miňo Stoch, hádaj čím? Hlavou. Pozri sa, čo urobil teraz Denis Juríček. Čo to práve minul? To sa podľa mňa ani nedalo minúť. To No by dá. ani FK fotbal neminul. A niečo tak áno, takéto. počkaj, presne toto je to meritko. Ešte raz sa na to pozri. Odkrytá brána. Či je to asi tak? Či? Určite, spolu s Milanom Škriniarom bez debaty. Áno. Teraz ale Stoch, ďalší z tých tvojich možno obľúbených. Denis! Tak ale toto už neviem, ako je možné. Ako toto Denis Juríček mohol minúť, tak tu sa musel snažiť, aby to minul. A snažil sa očividne dostatočne. Ja som sa musel skutiť zasmieť. Ja sa priznám, túto sezónu som vymeškal, ale inak absolvujem už Denis svoju Juríček? 6. alebo 7. Denisovi by som to doprial. Určite. Čo sa stalo? Žltá karta za tretí nepremenený gól, to je Stano Cintavi veľmi dobre. Za tretí, proste tretíkrát nedal gól Denis Juríček. Tak. Takže už po zápase, jak to dopadlo, to už nechám na posúdenie diváka. Prehrali sme o jeden gól, ak sa nemýlim 8-7. Zhodneme sa na tom, že sme to pustili, lebo bol tam ten Totti predsa len a ja som to pustil. Ďakujem pekne, že ste to dopozerali až sem a užívajte život, majte sa pekne a čaute. Aj tak si najlepší.